Čaute ľudia, toto je môj Java Pioneer vlastne Java 20. No nemá plechy, lebo sme ho prerobili, lebo sa nám nepáčil tak s tými plechmi. Tak môžete si ho popozerať. To je blátnik. Toto je spätné zrkadlo. Plyn, to je rýchlopal. Tu sa prepína, vypínaš svetlo. To je trúba, ktorá nefunguje. Tu sa dá prepnúť. Toto je tlmené, toto je diaľkové svetlo. Toto asi poznáte. Plaváková komora, karburátor, štartovacia páka, palivový ventil, palivový filter, indučka, vzduchový filter, náradie náhradné. A ak chcete, dajte like pre túto motorku, aby bola v poriadku, lebo už má 53 rokov, čo je celkom dosť. A ide celkom, sa dá povedať. Ak chcete, môžem ho aj naštartovať tak. Pustíme benzín. Musí byť to rovnomerne. Ideme nacúkať. Skúsime ho naštartovať. Koľko skoro. Bože, to bude takto blbnúť do nekonečno. Ešte skúsim. Koľko to tu bude čmúdiť teraz. Drží. Kopnem, tak to bude takto robiť. Počkať. No. A teraz som ho ja vypol. No, takže ide. Tak vypneme benzín, to by asi aj stačilo na dneska. Dajte like, aby som vám mohol ukázať, ako vrčí poriadne, ako ide do otáčok. A dajte odber, aby pre túto motorku vlastne, dajte pre ňu odber, aby išla pekne, na to, že má 53 rokov, tak aby išla tak. Veľa šťastia. Čaute. Čau.